people say I'm crazy. What a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. I got a beautiful feeling. Everything's going my way. I have this wonderful feeling, everything's going my way. No, vabbè. Vediamo se potrei. Io potrei andare a toccare. Ah, sto re, oh. Esteve, dobre. Teraz sa zahrať so sestrami, a kto bude ďalší? Ďalší budú cigáni. Ha, kokoty. Sme exodu sestier do zahraničia, kto sa o vás postará? Stanové mestečko, les legislatívnych bezdomovcov, dobre? Krmite nás sľubmi, my ich rodiny, my z nich rodín neuživíme, no. Takže... dobre, ale... Zatiaľ sme počuli len sľuby, už chceme aj činy, no krásne niečo. Božka, a vy ste sestričky? A toto je kto? Počkajte, vy ste kto? A sestrička, no toto je, vy ste naša záchrana. Ja jej môžem byť krvavú revolúciu, takže je možné, že ja budem zranený a možno, že táto sestrička ma bude ošetrovať, takže... Možno. Aj, musím si s vami urobiť dobrú tutok. No. Reklamu. Áno, no. Dobre. Ľudia, a toto sa je o Markize, ako vždycky. Vlastne s našimi požiadavkami a tým pádom si myslím, že nás podporujú, tak nás zásobia nejakými teplými nápojmi aj stravou. Môžem vás poprosiť, robíme spravodajský rozhovor. Však dobre, ja vám neskačím do reči. Rozumiem, len je to nevhodné, aby... Ale mne to dosť vádi, no, že ste v obrazu. Hej. Dobre, dobre, respektujem. Ďakujeme. Takže tak. A toto je ďalšia sestrička, a vy ste sestričky tiež? Tiež. Bývalé sestričky, alebo? Stále sestričky. No. Ja vás milujem. Dobre, až na to boskovanie, hej? Dobre, no, ďakujem. Dobre, no. Dobre. Asi vie, že nie je ten boskovací typ. Jasne, no, ja dobre. Nie som. Zachránila ma, dobre. Takéto ženy sú, ale toto je boskovací typ. Toto ešte, táto sa ešte dá poboskať, táto sa ešte poboskať dá. Oh, Bože. No, takže čo takto. Zbierate? Prosím? Čo zbierate? Fotografie? Prišiel som sem urobiť rozhovor. Toto je proste fašistický režim. To sa zvrhol na fašizmus. Uh-huh. Toto, čo robí tento režim, nie je vláda, režim. Ale fašisti neboskávali, aby ste prišli, že... No moment, ja som nie fašista. Ale vy bosky. A týchto fašistov, pretože vy si zaslúžite, vy ste sestričky. Aha. Vy ste sestričky, vy zachránite životy. A vy si myslíte, že vy si nezaslúžite bosky? Vás by mali nosiť na rukách, nie že boskávať, na rukách by vás mali nosiť. A potom by vás seklo v krížoch a mali by sme s vami robotu. Nie, ja hovorím vás, táto vláda by vás mala nosiť na rukách. Jasne. Nie mňa, vláda, táto fašistická vláda. Čo je to fašizmus? To je korporatokracia. Teda všetko, čo funguje, celá vláda, prospech korporácií, teda z firiem, aby robili zisk. Nie aby ľudia sa mali dobre, ale aby sa firmy mali dobre. A to sa volá korporatokracia. Mm-hmm. Toto definoval Mussolini ako fašizmus. Mm-hmm. Mussolini povedal, fašizmus by nemal byť nazývaný fašizmus, ale korporatokracia, pretože to spojenie síl firiem s mocou vlády. Takže toto je fašizmus. Títo ľudia, čo tu vládnu, Fico a hoci kto tam je, oni, táto krajina je v prospech firiem, nie v prospech ľudí, v prospech firiem, aby mali zisky, nie aby ľudia sa mali dobre, ale aby mali zisky firmy. O toto tu ide. No vidíte, takže sme sa prišli sem aj vzdelávať. Áno, no tak vidíte, takže prečo vy živoríte, to je preto, pretože oni kašľú na vás. Na vás, na všetkých ľudí kašľú, len aby firmy mali zisky. O to im ide. A vy môžete skapať, ostatní môžu skapať, ale ich sponzori, ktorí ich tam dosadili, majú zisky a to im stačí. Nie vaša spokojnosť, ale spokojnosť ich sponzorov. Mhm. Takže o toto tu ide. Ďakujeme za poučenie. No, tak nie je poučenie, ale by ste toto nevedela?
to nie je o to, či som to vedela, ale vy ste to pomenoval. No tak dobre. A ako sa to pomenovanie vám páči? Páči sa vám to pomenovanie? Chápete to? Prijímate to? Dúfam, že to chápem. Vysvetlilo vám to niečo, čo ste doteraz nikto vám nevysvetlil, tak? No, som vám povedala, že som sa že som sa tu už aj vzdelala. Dobre. No, nie, ďakujem, ďakujem. Dobre, už nie. Ja mám manžela. Aj to, pán manžel, počúvajte, pán manžel, jo, ospravedlňujem sa, toto bolo len ako čistá platonická, to bolo vzďaky. Pretože vaša manželka je sestrička a to bolo vzďaky k jej zamestnaniu, nie proste osobne. Toto nebolo osobne, ja sa ospravedlňujem pánovi manželovi, dobre? Dobre. Pán manžel, prosím vás, toto bolo čisté vzďaky, nie z nejakého sexuálnej implikácie, no. Výborné. Dobre, no, ďaká. Som rada, ďaká, že používate. Takže. Á, tak sme dobre. No čau, nazdar, čau. Je môj preukaz, tak už tu pracujem, už tu pracujem. Áno, výborné, výborné. Kúrnik šopa. What a fucking life. Takže takto. A čo hovoríš? Á, dobre, som prišiel. Á. No. Takže. Ujdeme aj tu. Ty si kedy prišiel, teraz? Pred chvíľou, no. Dobre, naši ľudia, toto sú všetko naši ľudia. Počkajte, nech si zatvorím fľašu. Nech si zatvorím fľašu. Toto sú všetko Kerus. Naši ľudia, ahoj. Ahoj. No, do prdele. Zapalím cigaretu, zapnem cigaretky, nie? Kurde, nemám cigaretu. Urobím ja skôr, vyťahni cigarety, počkaj. Vyťahni cigarety. Chceme dávkovať, čo? A pozapalujme ich. Pozapalujme ich, lebo ja tu mám plné ruky. Nemám tu asistenta, môj ministrant. Ministranta tu nemám, no. Takže budeš musieť. Ne, toto je pre teba. Dáš si cigaretu aj ty? To máš, dobre. Dobre. Daj mi oheň. Dobre, díky. No, idem sa pozrieť. No. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. Oh, vy ste... Oh, tiež. Oh, vy ste zdravotník. No tak vďaka za vašu prácu. Vďaka. Len problém, že títo hajzli si vás nevážia. To je jeden problém. My si vás vážime, obyčajní ľudia. Helenka Mezenská si vás váži. Viete, kto je Helena Mezenská? Prosím? Neviem. To je poslankyňa v Národnej rade za obyčajných ľudí. Ona si vás váži. Ďakujem. Vašu prácu. Takže, takto. No. Tam je Elne, dole máš El Prezidente. To El Prezidente? Som si myslel, ja som cítil, že tu bude. Kde je? Tu to bol dole. Jaj, počkaj, on sem príde, ale prezident ne. Jaj, to bude prdeli. Jaj, alebo možno ma vidia a uteká, možno ma zbadal. Ja som také, som zdrušený bol a teraz sa musím ukľudniť. Lebo som sem utekal. Utekal a teraz sa potím jak svinia. Máme teda. Momentálne ste na to. Vy ste, vy nie ste sestrička, ja som myslel, že toto je sestrička, toto je z Markízy, nie sestrička, áno. Áno, vy ste z Markízy, nie sestrička. Mohli by ste si ma prestať na akúte, prosím, si to. Dobre, nebudem vás skúčiť. Sestričky, naše drahé sestričky. Čo nakoniec? Komparsu. Nože teda, ako my nechceme byť, než ani sa tu nie. Kam išiel El Presidente? Zmizol? Počkaj. Zmizol? Tam bol dole, Krista. Asi vás badal. A tam je, vidíš, že? Kde? Tam bolo. Kde? Kde do piči? Kde? Tam za to, čo olivové sakú, čo tam je? Vzadu kde? Ja až tam, no to on ujde. On ujde, zaka tam príde, on ujde. Kto nám tu najviac chýba? Dievčatá, keď sa otočím a poviem, že kto nám tu najviac chýba? Akú potvoru?
Fico nám tu chýba. Fico tu chýba. Nie, nie, ale vy nie ste, prosím, pekne, ideme sestra. Do živého. Prosím? Vy ste jej sestra. Ja som sestra? Čo? Není ste sestra. Ja som nie sestra, ale ja hovorím Fico. Aha, dobre, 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 chodte. Chodte. Potom ma zavolaj, keď bude v živom vysielaní, dobre? Poďme, že Fico chýba. Poďte, že Fico tu chýba. Dobre, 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 nič, dobre, nie, idem preč, rešpektujem. Rešpektujem, idem preč, som tam není. Len povedzte, Fico tu chýba. Toto je v prdeli. Kurný chlapa som. Utekal som jak kôň, som klusal sem a... Tam bol El Presidente. A ešte tam nie, kurva, možno tam pôjdem za ním. Dúfali sme, že nás podporia aj ostatné odbory. A to, čo by sme najviac teda očakávali pána predsedu Rúského odborového zväzu zdravotníctva a sociálneho služby, pretože sám deklaroval, že má svojich odborov, nemôžem to takto povedať, a z týchto odborov by si cez tie... Takže uvidíme, či ešte naozaj na to má čas, pretože my sme tu, Slovenská televízia aj na mieste. O 16 hodine sa vám prihlásime s novými informáciami. Takže, nech žije Fico, ale nie dlho. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Poďme na slnko. O 16. Môžeme ísť na slnko. Vidíte? Som vás... No, čo poviete na tú lášku? Nech žije Fico, ale nie dlho. To zase ako... Nechcete odo mňa, aby som tuto komentovala. No, dobre. My sestry, ktorí sa staráme o zdravie pacientov a o životy, tak budem tu niekoho ako... Nie, to proste ja... No, ako politicky nech žije Fico, ale nie dlho. A vy ste kto, prosím vás? Rudolf Pasky, V.A.S.K.T.P.R.D.I. Vloger. Vloger. Takže toto bude na mojom YouTube, si to dáte Rudolf Pasky. Takže takto, no. Ja som vám v tej jednej sestričke vysvetoval o niečo, čo sa tu deje, ale tak neviem. Máte čas, alebo sa ponáhľate niekde? Hej, ponáhľam sa, idem si dať čajku trochu, no, lebo dobre. Už mi je naozaj... Alebo môžem vás odprovadiť, alebo nechcete moju kompani, moju spoločnosť, nechcete, alebo môžem... Viete, neviem, či sa v tejto situácii máme o čom rozprávať. O, pravda, že sa máme, a veľa. Hej. Však toto je... Poďte, čo Kotleba urobil. Kotleba vypočítal. Koľko dostáva jedna nejaká cigánska rodina v dávkach a koľko dostávajú sestričky a jemu to vyšlo. Že nezamestná cigánska rodina v dávkach aj benefitov aj po všetkým. Esmeralda. Prosím? Esmeralda. No, dostávajú viac než pracujúce sestričky. Preto sme tu. Ale ja som Kotlebovi vynadal, lebo on to poukázal na to, že poďme sa, cigáni dostávajú viac než sestričky. Ja som povedal, Kotleba, ty idiot, je to opačne. Sestričky dostávajú menej než živoriaci cigáni. Áno. Pretože tí cigáni živoria na tých dávkach, tí cigáni nežijú. A vy dostávate ešte menej než cigáni. Takže áno. Takto to má byť postavené, Kotleba. Nie, že cigáni dostávajú viac, ale sestričky dostávajú menej než živoriaci cigáni na dávkach. Toto je. No, takto to má byť postavené. Súhlasíte? A nie, áno, že cigáni dostávajú tak viac ako sestričky. Nie. Je to. Dobre, ďaká. Neskôr sa uvidíme. Ďaká. No takže takto, Kotleba. Chápeš už? Chápeš, Kotleba? Chápeš. No dobre. A vy ste... Ó, áno. Lobo Palero. Ďaká. Už nefungujete. No, prosím, už nefungujete? Nie. A odkedy? Prečo? Tak, no, rozlišujem vám cesty každému. No, a teraz ako fungujete? Teraz fungujem na škole. Na škole? Dobre. Áno. Dobre, jo. Dobre, tak som... Zdalo sa mi to taký dobrý projekt. Taký dobrý projekt bol. No tak dobre, no tak viete. Cici sa aj rozchádzajú, no. Dobre. Ďaká. O, počkaj, je tam? Je tam? To je tam? Je tam ešte? Á, idem sa pozrieť na TikTok. Na to hotok. Toto je Štefanec.
liberalizácia, ešte to je liberálna strana, alebo možno, že aj súhlasíte s tým štátnym monopolom, o ktoré sa snaží pán premiér? Nie, my sme za privatizáciu nemocníc, pretože si myslíme, že keď bude mať nemocnica svojho pána, tak bude fungovať. Vydali sme k tomu aj včera stanovisko a jednoducho ukazuje sa, že štát nie je rozumným hospodárom a to sa netýka len nemocníc, ale to sa týka aj ďalších inštitúcií, takže toto je naše stanovisko, toto je náš program a samozrejme, že môžete vyskakovať do výšky svojich percent, čiže pre tento náš program by sme radi získali aj ďalšie politické strany a myslím si, že to je jedno z tých rozumnejších riešení. Dobre, ale potom by nehrozilo, že by sa vlastne zmocnil týchto nemocníc výhradne možno jedna alebo finančné skupiny? Nebolo to veľké riziko? To sú veci, ktoré sa dajú určitým primeraným spôsobom regulovať a sú to veci, na ktoré sa dá určitým primeraným spôsobom dohliadať. Sú to už potom samozrejme kroky, ktoré potom presnejšie a podrobnejšie špecifikujú tú privatizáciu alebo jednoducho ten predaj tým súkromným vlastníkom a dá sa to korigovať, či už legislatívne alebo nejakým iným spôsobom. OK. Dobre, ďakujem vám pekne. Pán poslanec, môžem chvíľku ohľadom týchto? Viete čo, idem, musím sa strašne ponáhľať, niekedy v budúcnosti. Lebo tam ste spomenul nejakú vec, dajte mi 10 minút, no. Nie, ponáhľam. Prosím vás, dobre. A poznáma, že som urobil z jeho kandidáta El Presidente. Takže nemá záujem sa som rozprávať, nežali. On ma spoznal, lebo nadával na mňa, že som urobil kokota z jeho kandidáta. Ja je prezidente. Tak nevadí. Dobre. No. Ľudia sa dostávajú do veľmi ťažkej situácie. Ľudia sú psychicky už narušení. Ľudia, mladí ľudia... Presne ako ja som tiež psychicky narušený z toho. Áno. Bohužiaľ je toľko chudobných ľudí, toľko chudobných, neuveriteľne chudobných ľudí. Vy ste môj človek. Ďakujem. Vy ste môj človek. Tu ďakujem. Pomôže len revolúcia. Ozajstná revolúcia vyčistí to všetko, obnoviť Československú republiku, dať vrátiť všetko späť a začať od znova. Čo poviete na tento plán? No lebo takto ešte by som povedal. Napríklad keď som bol teraz vo Venezuele, pred pár hodinami som sa vrátil. Vo Venezuele nebol Hugo Chávez môj priateľ, ktorého uznávam, ktorý zachoval vlastne národný majetok. Keď si zoberieme, že príklad poviem, sú tam problémy, sú tam kriminálne problémy, sú tam životné problémy takisto. Ale to je nádherná, krásna krajina. Ktorej? Napríklad plná nádrž, auta, 60-litrová nádrž benzínu a nafty. Viete, koľko stojí? 1 euro. Pretože... lebo je to národný majetok. Neodsávajú korporácie von za hranice. To je jasné. Takže preto tu neostáva nič iné. Obnoviť Československú republiku a vrátiť všetko späť a začať od znova. Toto idem spraviť. Ste so mnou? Samozrejme. Tak, dobre, tak to je to môj... Ja som, ale... Ja si spojú bolovne. Dobre. Môžem, dovolíte, ja by som povedal, ja neuznávam... Poslal vetičku, nejakú keby ste volili. Ja by... Ako? Poslal vetičku, nejakú keby ste volili. Takto, že ja neuznávam žiadnu politickú stranu. Ďakujem. Presne tak, zrušiť všetky politické strany, tak. A hlavne by som chcel, aby sa zamestnali... Nitku. No, znova ísť. No. Takže pozdravím mladých ľudí. Materiál stačilo. Takže toto mladým stačilo. Už viacej nechcú počuť, stačilo. Nebo mladý... Mladý čo? Aha, dobre. Menej. Dobre, poriadku. Tak vy, tak kde máte stránku? Kde máte YouTube? Alebo... Kde ste vy? Na YouTube? Alebo kde? Zurinda napríklad... Akadémia médií. Ako? Akadémia médií. Akadémia médií. Akadémia médií. A to máte... To sa volá tá stránka? MTV to je. Ako? IMTV. A počkaj, nerozumiem. Akadémia médií a IMTV. Dobre, ale keď dám do prehľadača na YouTube, čo tam napíšem? Dostaňte sa tam cez stránku akadémiamédií.sk. Á, dobre, ďaká za informáciu. Toto mi pomohlo. Táto informácia pomohla. Ďaká. Za malú. Dobre. No, dobre. Haló? Jasné, a viete, čo vám poviem? Áno, Helenka, počkajte, dám vás na speaker, počkajte. Chcem vám povedať vážnu vec. Počujeme sa? No, počúvajte. Doporučujem pánovi premiérovi. Ja by som troška vyrušil, tuto je pani Mezenská, poslankyňa Národnej rady. Áno. Dobrý deň. Môžem troška na chvíľu, no. Pani Mezenská, ja som tuto pri tom lekárskom... Čo pani Mezenská, si nenašla Českú medzi nás? Nie, pretože... Tak boli to vôbec nie strajkujú. Dobre, tak... Vzhľadom toho, že nemajú vlastne
výbavu v nemocničnom zariadení. Tam je prvé. Nechcem sa to uložiť. Ja to nepočúvam, pretože nemôžem teraz. Dobre. Ja neviem ani kto to je. Lebo ja nazývam politici a bankári sú vrahovia a zločinci. Aj vybavenie chýba lekárom, aj zdravotným sestrám. No, takže ja som tu to už doporučujem rozprávať s niekým, aby nejakým pán premiér, ľudmi, ale no. Počkajte, teraz tuto... premiérovi, aby zrušil všetky eseročka, ktoré dovážujú zdravotný, technický a farmaceutický materiál, lebo keď eseročka kúpi skalpel za 5 eur, tak zdravotná vrahová zločinecká zdravotná poisťovňa mu preplatí 50. A pán Paška, ktorý ja tiež pentov, majú tam obrovské milióny. Denne im prichádzajú do vrecka milióny za naše peniaze. Lebo... Áno. Viete, lebo skutočne my, napríklad ja som ako SROčka, nemal som žiadne príjmy, platil som mesačne 26,70 € za zdravotnú poisťovňu. Od januára platím 55, o 100%. O 100% pán Fico všetko jednoducho zvýšil. To nie je normálne. Áno. A súbežne s tým sa prekladajú zákony, ktoré sú proti ľuďom. Áno. Na ekonomiku rôznych finančných, zaujímavých, lobbyistických skupín, prípadne nadnárodných spoločností. Áno, presne tak. Signály, ktoré ja z vnútra parlamentu vydávam ako nováčik poslanec a vlastne upozorňujem na to, že stav treba akutne riešiť. Preto my sme vlastne spustili po tých udalostiach ohľadom vývoja STPčka, kedy ma nepustili do poslaneckého prieskumu a kedy sa ukázalo, že aj napríklad zákon o obnoviteľných zdrojoch je neustále zneužívaný na presadzovanie zaujímavých finančných skupín, tak keď som vyzvala vládu k tomu, aby to napravila a keď to nechce napraviť a nechce pracovať na rodných odstupy, tak nedostala som žiadnu spätnú väzbu. Strašné. Akciu na vyslovenie nedôvery takejto vláde, lebo som presvedčená, že čo najmenej potrebujeme je to mať vládu, ktorá nás takýmto spôsobom pumpuje. Ona nás ťahá vlastne do skázy, je to dielo skázy, ktoré ak nezastavíme my občania, presne tak. Zákony sú proti ľuďom, všetky zákony sú proti ľuďom. A ešte ďalšia vec. Ja som nemala zatiaľ aj predstavu o tom, ako funguje parlament, že keď som sa zorientovala, to ten 1,5 roka vystačil na to, aby som si v kontekste alebo vyhodnotení všetkých a predkladaných zákonov postupov, ako sa všetko robí, urobila jasný obraz o tom, že toto není hra na bránky verejného záujmu. Áno. Pani po... je celé len hra, ide sa len po 100 miliónových balíkoch, to je jedno, či zdravotníctve, či kdekoľvek, áno. Na tom, aby sa vlastne, samozrejme, kde sú veľké peniaze, tam je veľký priestor aj pre korupciu. Aj v prípade nášho informačného zdravotníckého programu viete, čo mal byť vytvorený ten systém. Áno. Národný informačný systém v zdravotníckej sfére. Kde sa na to vlastne idú pripravovať značné objemy peňazí. Áno. Pri tom, ako sa vravíte, základné potreby, hygienické potreby, základný zdravotnícky materiál a základné vybavenie v nemocniciach chýba. Chodím do nemocnic, vidím to. Ľudia, bohužiaľ sú nefunkčné. ...ktoré sú už premočené, 20-ročné. Áno. Neviem, či teraz my potrebujeme tak akutne elektronizovať zdravotnícky systém, na cenu toho, že v nemocniciach nie je ani na to, ale výpadne. Není. Nemocnice sú nefunkčné. Áno. Pani poslankyňa, môžete si napísať moje meno Andrej Palacko? Pán Palacko, viete čo? Teraz je len práve dnes jubileum, takže som si zase vždy mať mimo papiera a pera, ale budem si pamätať, že pán Lásky... No ja vám dám vám vizitku. Dám. My by sme boli radi, keby sme spojili s tými zdravotnými učiteľia a keby sme spoločne modli aj formou tejto petičnej akcie za vyslovenie nedôvery vlády. Áno. To je počet, ktorými bol posadený premiér Fico do premiérskej stoličky. Áno, rozumiem. Operuje tým, že môže robiť to, čo robí, lebo má mandát. No tak ak my vyskáme formou tejto petičnej akcie takýto rovnaký mandát, áno. Ja by som bola veľmi rada, keby sa konečne spamätali a uvedomili, že toto si rovnaký objem a počet ľudí nechá je, čo robia.
Planéta patrí nám občanom, to znamená voda, energia, ropa, plyn, všetko patrí nám. Lebo... Áno. Lebo vlastne SPP, a kto predal SPP, dostane do živote. Kto predal železiarne, dostane do živote. Kto predal náš národný majetok, do živote. Ja naozaj? No. Áno. Áno. Títo my teraz vyzývame kľudnou, normálnou formou k tomu, aby prestali toto robiť, lebo ak sa dneska radikalizuje ulica, no. Pani poslankyňa, áno. Áno, pani poslankyňa. Áno. Presne tak. Pani poslankyňa. Áno. Poviem vám, prepáčte, pani poslankyňa. Pani poslankyňa, poviem vám teraz jednu šokujúcu vec. Pán zdravotné sestričky, počúvajte ma. Ja som bol trestaný za trestný čin, že som dal 20 eur úplatok. Riešil to policajné prezidium, špecializovaný súd. A tu nás sú rozkanuté miliardy, miliardy, celá krajina je rozkanutá a mňa riešili s 20 eurami mojimi. Nakoniec špecializovaný súd ma odsúdil, dal mi 350 eur pokuty, ja som sa odvolal a potom v Banskej Bystrici bol ďalšie pojednávanie súdne, tam ma zbavili viny, lebo to nebol úplatok, že to bola blbosť. A prečo si toto rozprávate tu medzi sestrami svoje osobné problémy? Dobre, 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 skoň. Pozdravujem pani poslankyňa. Áno, mám, mám, už mám vovačku jeho kartičku. No. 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 Všetky vlády, ktoré tu vládli, sú zločinci. No. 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 Počkajte, počkajte. Ešte jednu chvíľku, lebo tuto sa sestričky pýtali, že prečo pani Mezenská tu není. No tak ona tu není preto, pretože ona má dneska narodeniny a sa nevedela roztrhnúť, ona je v Poprade. No, takže... viete čo, pani poslankyňa, Som sestra a ja som mala narodeniny včera a som tu nocovala a oslavovala som narodeniny tu na. No tak, poď. Nikto nechcel sa tak zhovadiť, iba ja. Ministerka vás badala, hoď, ja som za ní poslala. Nohy hore vyložené. My normálne sú ľudia, ktorí mi pomáhajú zbierať podpisy. No. To nie sú moje známi rodinní blízky. Dobre. Áno, no. Jedna pani vám chce, jedna sestrička. Pani poslankyňa, my si to vážime, že ste nám zavolala. Naozaj, ja vám blahoželáme k vašim 40. narodeninám. Ale chceme... prepojiť intenzívnejšie spoločné občianske väzby a budem veľmi rada, keď si vzájomne pomôžeme s vytrataním tejto vlády, ktorá nás väzdi do stávky. Podobne, pani Mezenská, my máme vaše video vystúpenie v Národnej ráde, akože bomba, hej? Držíme palce. Takže budeme radi, ak sa s vami spojíme. Nie som pri vás, ja tu budem mať dnes spolu kanceláriu petičiárov, ktorí vypomáhajú v uliciach mrzlu a zbierajú podpisy. Dobre, pani poslankyňa, takže rátame s vami potom. Ďakujeme pekne. No. Ešte niekto, no ona musí končiť, no ešte niekto, dobre, tak ďakujeme. Ďakujem. Áno. Presne tak, a ja som stále s vami, vy ste moja polovička, ďaká. Áno, áno, veľmi vás ľúbim vás. Do počutia, dovidenia. Takže. To bola moja láska, moja polovička, Helenka Mezenská. To je manželstvo, ktoré bolo urobené v nebi.
A teraz sme sa našli. Teraz sme dve mysle, ale jeden osud. Ideme naplniť osud. A to je oslobodenie Slovenska od týchto hajzlov. Takže toto je Helenka Mezenská. Takže vidíte, Helenka Mezenská je jediný z obyčajných ľudí. Ste počuli jej prejav v parlamente. Takže dobre, viete, toto není obyčajná poslankyňa. Toto je z obyčajných ľudí, ale neobyčajná žena. To si uvedomujete. Ale oni ani jeden není obyčajný poslanec. No tak to sú všetko obyčajní hajzli ostatní. Ja nechcem povedať, čo sú obyčajní. Áno, obyčajní hajzli sú všetci. Všetci okrem Helenky Mezenskej. Môže tak? Byť. Môže byť? No, prosím. No, ale ste počuli prejav. Takže táto mi potvrdila. Všetci sú hajzli okrem Helenky Mezenskej. Tak? To je všetko lúza, ktorú treba Beatles. Vyťahnu von z parlamentu. A vy si kto? Rudolf Vasky. A to je? No, pozrite si na môj blog a na môj YouTube. Rudolf Vasky. No ako vy vidíte túto našu situáciu? No tak keď revolúcia. Tak už chcem vedieť, že no, či revolúciu. To aj vy ste písal tie blogy, ktoré... Beatles to všetko. Ja poviem, ako to... Súhlasím s vami. Vyťahnu všetkých, okrem Helenky Mezenskej, von. Na rezortové trčí a ubi to nasprť. Keď s nimi skončíme, len tri veci budú rozpoznateľné. A to bude krv, šťanka a sračka. A potom obnovíme Československú sociálnu republiku, vrátime všetko späť a začneme od znova. Toto som ja. Čo poviete na to? Súhlasíte s tým? Áno, poďme s tým. No prosím, takže ja mám program pre sestričky, kto s tým súhlasia. Výborne. Takže ja som váš človek. Ja som váš človek, takže vidíte. Ja som váš človek, sestričky. Ja som váš človek. Prosím? Primárne, čo je vaše zamestnanie? Primárne? Lebo bloguje... Ja som čucík. Čucík znamená hľadač pravdy. A torpédo pravdy. To je zamestnanie. Presne a už tak. Už ma neprosím si viacej. Už to stačilo. Dobre. Ale ja s vami chcem normálne rozprávať. Akože, čo je vašim primárnym povolaním? Ako no, vnímate tak, sestry? Chcem vedieť. No tak sestry to sú najdôležitejšie. Učitelia, sestry, lekári to sú najdôležitejšie proste zamestnania v štáte, pretože zachraňujú životy. No a ako by ste vyriešil našu situáciu? Presne tak sa vráti všetko späť. Ale aj zrušiť všetky poiste. Proste nie, nefinansovať zdravotníctvo formou poisťovne, ale pay as you go systém, to je priamo z daní. To sa overilo, vyskúšalo a toto je funkčné. Napríklad Spojených štátov amerických, viete o tom, že tam funguje štátna poisťovňa? A tá štátna poisťovňa robí nie na špičkovej úrovni, robí všetky úkony, čo súkromné poisťovne, len s tým rozdielom je to o 30% lacnejšie. No, lenže tam sú lobbysti, takú silu majú, ako všade, že nedovolia, aby tento systém bol zavedený z celých Spojených štátov amerických. Tak čo teraz? Teraz Obama tam robil, sa dohodol s nimi, s tými lobbystami, nejaký nezmysel, čo je totálny nezmysel. Obama nechce ich zlikvidovať, no. Takže keby sa tento štátne zdravotníctvo rozšírilo na celú Ameriku, by bolo o 35% vlastnejšie, aby to krásne fungovalo. Lenže a proste lobbysti, tuto treba poraziť, túto fašistickú korporatokraciu. Títo lobbysti... Myslíte si, že je tu vôľa zo strany občanov toto riešiť takým spôsobom, ako vy hovoríte? No tak tú vôľu treba zobudiť. A ja už zobudím tú vôľu. Ako sa vám darí? No tak vidíte, sa mi darí. Ja som vás nevidel, teraz viem o vás. Vidíte, mám ďalšiu, ktorá súhlasí s môjim riešením. Takže vidíte, ľudia sú, ale doteraz vy ste ma nestretli. Vy ste si neuvedomili, že tu je niekto, kto to chce takto riešiť. Ľudia a teraz, sú, viete, ľudia sa boja. Každému dobre, to je jasné. Ale ja im dám odvahu. Ja som najodvážnejší človek na svete. A ja im odvahu dám. Presne ako vám teraz dávam odvahu. A ja ju nepotrebujem, ja im mám dosť. No vidíte, tak som zobudil odvahu. Ona ju má odvahu, vidíte? Ona nepotrebuje odo mňa, ona ju má. Takže takto. Ale nevedela, že existuje nejaký vodca. A ja som vodca pre túto pani, pretože ona má odvahu. Ona chce ich vyťahnuť von a ubiť to na smrť. Presne ako ja. Ja sa vodca sa musí nejak vyhraniť. Čože? Pre mňa nie ste vy vodca, ja vás nepoznám. Nie, ale budete ma poznať. Keď ma spoznáte, budete ma poznať. Budete boskávať zem, po ktorej ja chodím, keď ma spoznáte. Tak to ste veľmi odvážni, keď toto tvrdíte. Presne tak. Ja som Mars a Helenka Mezenská je Venuša. Ona je bohyňa lásky a ja som boh vojny. Dobre, tešilo ma, že som vás poznal. Dobre, aj mňa. Takže vidíte, viete, tátok je za to, krvavé vyriešenie, no, a taký je veľa, lenže oni nevedia, že je to možné, no a ja im to možnosť
announcing. I am announcing there the decision of the gods. Of the gods of Hellas. Takže tak. No, presne tak. To bude ďalší. Sme nie zjednotení. Raz sú to sestry, druhý raz sú to policajti, tretí raz sú to cigáni, štvrtý raz sú to títo. A takto po jednom nás dostávajú. A nemôžeme sa zjednotiť. Nie je tu kto zjednotiť. Ale ja ich zjednotím všetkých. Ja ich všetkých zjednotím s Helenkou Mezenskou. Pretože ona je má polovička. Čo mám ja, ona nemá. Čo má ona, ja nemá. Ale spolu máme všetko. Takže takto, moji milí. Takto to bude. Aj teraz mi napísal jeden mladý študent. Pán Vrský, vy sa spojte s Helenkou Mezenskou a tak ďalej. Toto je perfektné, my tu debatujeme. No ja som však, ty kokso, ja som tam už o tomto hovoril v mojom videu. Tam som mu dal to video, kde hovorím o to, presne o toto hovorím. Takže ľudia na to prichádzajú. Úctivá poklona. Ja vám poviem, toto je niečo neuveriteľné. Neuveriteľné, čo sa tuto deje. Tá chamtivosť, tá satanská chamtivosť, títo ľudia im nestačia miliardy, oni musia mať 2 miliardy. Keď majú 2 miliardy, sú mať 3 miliardy. Keď sú mať 3 miliardy, sú mať 4 miliardy. Proste chamtivosť, satanská chamtivosť. Čo na to povie? Keď sa zadrhnú s našimi platmi, čo vás presne tak, povie? Presne tak. Oni potrebujú vyžmýkať tých, ktorí nič nemajú. Tých, ktorí pracujú, potrebujú vyžmýkať. Pretože musia mať 70-tisícové hodinky, ako mám počiatek. Vy máte hodinky za 70 000 eur? No, za 7 možno. No, to znamená, že pre pána počiatka vy ste hovno. Viete o tom, že pre pána počiatka vy ste hovno? Za 7 eur. No, práve preto ste vy hovno, pretože vy nemáte hodinky za 70 000 eur. Pre pána počiatka vy ste hovno. Vy máte hodinky za 7... Hovno ste, nie hodná. Hovno ste. Vysraté hovno, to ste vy. Pretože nemá hodinky za 70 000 eur. Pán je vysraté hovno. Presne tak, no. Ale u pána počiatka. Ona nemá hodinky za 70 000 eur, ale pán počiatek má hodinky za 70 000 eur. Vy máte hodinky za 70 000 eur? Ja nenosím hodinky. Totižto ja nemám hodinky. No, takže nemáte hodinky. To znamená, že táto sestrička je hovno. Prečo? Nemá hodinky za 70 000 eur. Ale pán počiatek má hodinky za 70 000 eur. Tak sme dve sestričky hovná, no? Áno, počkajte, možno tu bude viacej hoviem, počkajte. Tri, lebo nemám ani ja. Vy máte hodinky za 70 000 eur? Nemám. Ďalšie hovno. Vy máte hodinky za 70 000 eur? Ja ani hodinky nemám. No tak tu je ďalšie hovno. Ale vy ste to hlavné hovno. Ja som to najväčšie hovno, pretože ja nechcem hodinky za 70 000 eur. A preto ja som najväčšie hovno, tu, ja, áno. Vy máte hodinky za 70 000 eur? Nie, nemám. Tak to je ďalšie hovno. No, prosím. Same hovna tu sú. Tieto sestry sú hovna. Prečo? Nemajú hodinky za 70 000 eur. No, veľa ľudí si nechce uvedomiť, že sú hovna v porovnaní s pánom počiatkom. Tak radšej nech to počúvať, ale to je pravda. Pán počiatek ich pokladá za hovno. Prečo? Pretože nemajú, ani jeden si nemá hodinky za 70 000 eur ako pán počiatek. Môžem sa vám niečo spýtať? Prosím? Nie, som hovorca, tu mám. Nie, hovorca, nie, to ako vašu osobu, nie, aké osobne. Viete o tom, že pán počiatek má hodinky za 70 000 eur? Viete, o našej vláde sa niečo pýtať, tak to je... Nie, ja sa pýtam vás, či vy viete... Neviem o hodinkách, ale... Že pán počiatek má hodinky za 70 000 eur. No, tak to neviem, za koľko má hodinky. No tak ja vám hovorím. No, tak... A pán počiatek, a vy nemáte hodinky za 70... Máte? Nemáte? Nemáte. Mám dajaké. Nemáte. Tak to znamená, viete čo to znamená? To znamená, že vy ste hovno. Nie u mňa, a ja som hovno tiež. U pána počiatka. No. Pretože on hovno nie je, pretože on má hodinky za 70 000 eur. A vy ste hovno, pretože vy nemáte hodinky za 70 000 eur. A všetci sú hovna. On si potreboval tie hodinky kúpiť, aby ukázal celému svetu, že pán počiatky hovno není.
A všetci, čo nemajú od nich 70 eur, sú hovná. Viete čo, ja mám výplatu 500 eur, tak hodinky za 70 000 eur si kúpim asi, viete kedy. No tak áno. No. Ale vidíte, no. Viete, toto sú ľudia, ktorí tu vládnu. Toto sú ľudia, ktorí tu vládnu. Hodinky za 70 eur, miliardy vysávajú z tohto národa. Milé kolegyne, no. Poprosím vás o chvíľku pozornosti. No. Ale vy ste tu, Bratislava v centre a vek sa tiež nič nečiníte. My čo tu? Čo ja sa rozhodli napísať pozývací list pánovi premiérovi. Ja idem robiť krvavú revolúciu. Tak chceli by sme to cez cestu ja dám dole tento režim. Aj odniesť do podateľne. No, to by sme boli radi. Áno, takže toto je ďalšia moja. Nejaké právo, ale na revolúcie? Nie. No. Dobre. Nemohla som byť v 89. Ja teraz budete so mnou. No, tak teraz. Idem sa. Krvavá revolúcia. Nech žije la revolúcion. Krvavú nie, ale... No tak keď ujdu, nebude krvavá, keď ujdu. Dobre. A vy vlastne idete iba tak. Poďme na kusu. Ako to je ďalšia moja následnička. Ďaká. Ľúbim vás. Ďaká. Asi takto. Tak ideme sa prejsť do podateľne, lebo nevieme, kde to je, aby sme zajtra vedeli, keď budeme odnášať deklaráciu. Hej? Takže pôjdeme tady to normálne tým kamenným chodničkom, či čo to je. Ja som mal stranu Hnutie tretej cesty, ja som kandidoval v roku 1998. Hnutie tretej cesty? Áno. Potom som si vybudoval do roku 2001 špeciálne preferencie a kurva, keď som čo spravil, on si zamontoval názov mojej politickej strany na svoje plagáty, no a proste takto ma odstavil. Tak pozrite na moje YouTube Rudolf Vasky, Rudolf VASK2I. Tam mám videa, tam si o mne môžete všetko dozvedieť sa. No dobre, mladý pán. Dobre, takže tu máme. Takže takto to, takto sa rozdúchava revolúcia, takto sa rozdúchajú plamene revolúcie. Vasky Mars rozdúchala plamene revolúcie. No, len nejak sme zaspali celý národ. No, a ja to zobudzam. Včera v Teleráne ja povedala, že na Slovensku sú buď otroci, alebo zo pár sokolov. No, no tak ale... ty si ten sokol. Hej. No, tak presne tak. Ja som tá sila. A Helenu Mezensku, poznáte Helenu Mezensku? Pravda, že. No, tak to je moja polovička. To je moja polovička. Čo ja tu, žiarlite na ňu? Nie, patrí to našej. Áno, a ja patrím k vám tiež. Ja vás oslobodím od tohto skorumpovaného režimu. Ja jediný. Helenko Mezensko. Ja tak veľmi neverím. Bolo tu na taký, my sme teraz troška ináč. Ináč čo? Tak sa zaradi tu na. Môžem byť s vami alebo čo? Ja som vás, osloboditeľ. Vy ste slobodný občan, dobre, vy tak, môžete. Môžem byť pri tejto, ona patrí mne, ona patrí do mojej revolúcie. Ale odkedy? Ste nehovorili, že ste za revolúciu? A nie, ale nie do krvavej. O to sa postará, no. Keď bude Helenka Mezinská, moja manželka, ona sa postará, aby nebola krvavá. Takže, takto, nebude sa. Keď to bude Helenka Mezinská viesť, to nebude krvavé. Keď to bude ja viesť, bude to krvavé. Necháme, nech nature takes its course. Nech príroda vezme svoj, jak sa povie, kurz po slovensky, nech vezme, čo má robiť a prídeme k bodu, keď potom už nebude návrh na odvolanie, potom už bude návrh, počkajte, návrh na popravu týchto hajzlov a to bude na mne. Toto ona dáva návrh na odvolanie a Vasky dá potom návrh na popravu. Teda, ak sa nespamätajú, zaka sa spamätať môžu. Takže tak. Povedzte, takže tak. No, s tou popravou ja nesúhlasím. No, to... Lebo... To nie je na nás. Lebo... To je na Božej vôle. Nikto nemá právo brať počúvajte, život iným ľuďom. To je na Božej vôle. Ak je Božia vôľa, ak oni sa nespamätajú... Pamätáte, čo sa stalo v Sodome a Gomore? Všetci išli dole. Ja verím, že budú mať dosti Achab a Jezábel charakteru a odstúpia. No tak áno. Aj presne tak. Ak odstúpia, fajn. Ja budem spoliehať skôr na to. Ak odstúpia, fajn. Neodstúpia, idú dole v krvi hajzli. Jec bude krv potokom. Takže tak. No nie, ja idem s vami. My sme sestri. A budeme, mali by sa skandovať. Máme, hej, dosť v robote. Mali by sa skandovať, nech žije Fico, ale nie dlho. Nech žije Fico, ale nie dlho. To je za to, aby sme skandovali, nech žije Fico, ja som za to, nech žije Fico, ale
zdravý. Ale nie dlho. A nech má teda politicky. Nech, teda áno, politicky. Nech je zdravý a zdravý usudok. Dobre, ale správne. Politicky, akože nech žije Fico, ale nie dlho. Politicky. No ja nehovorím, aby zomrel, ale politicky nech. Nepotrebujeme my riešiť, či bude alebo nebude Fico. My si potrebujeme vyriešiť naše áno, a ostatní. My sme tu nie na to, aby sme vyriešili politické problémy. No ale počúvaj. My si potrebujeme riešiť naše požiadavky, prosím, nechajte. Aha, takže budete šťastní, keď vy dostanete a ostatní nech idú dole vodou, čo? Každá skupina obyvateľstva si má žiadať svoje. Takže takto. Takže takto. A toto je ten problém. Toto je ten problém. Toto je ten problém. Cigáni živore? Nech si cigáni hľadajú sami. Zdravotníci živore? No nech si zdravotníci hľadajú proste spôsob prežitia. Učiteľky živoria? Nech si oni sami hľadajú spôsob prežitia. Policajti živoria? No nech si oni sami hľadajú spôsob prežitia. Takže toto je ten problém, vážny. Toto je ten problém. Takto atomizovať spoločnosť, nech si každá stará od seba, no a takto po jednom títo hajzli nás tu dojebávajú. Raz dojebu. Učiteľov, raz dojebu. Policajtov, raz dojebu. Vojakov, raz dojebu. Túto zdravotníkov, raz dojebu lekárov a takto. A sa rehocú. Vidíte? A toto ja musím napraviť. Helenko Mezensko toto musí napraviť. Musíme všetkých zjednotiť. Či sú to lekári, či sú to učitelia, policajti, vojaci, všetko. Celý národ. Celý živoriaci národ, ktorý živorí za 300 eur mesačne v Samsungu 10 hodín denne. Aj tých. Cigáňov živoriaci, aj tých. Všetko. Maďari, Slováci. Cigáni, bieli. Všetko to zjednotiť. Vidíte? Tuto ste to videli v priamom prenose do piče. V priamom prenose. My sa staráme o seba, my sa nestaráme o Fica. Nech si Fico žije, nech si tu Fico zdiera miliardy pre svojich kamarátov, ale len nech nám hodí odrobinky. A my budeme šťastní. A učitelia, nech skapú. Cigáni, nech skapú. Lekári, nech skapú. Nech osne skapú, ale len my, aby sme mali túto prežitie. Lebo a to je ten štokholmský syndrom. Štokholmský syndrom. Ja vám to tu seknem, aby ste vedeli, o čom hovorím. Proste oni chce prežiť. Oni chcú prežiť. A keď im hodia ich mučitelia, im niečo hodí, fajn. Oni prežívajú a ostatní tam budú strieľať to zločinci, presne ako ten únos, čo bol TWA, tých aerolóni. Oni prežívali. A potom, keď ich oslobodili, od týchto únoscov, tak oni ešte povedali, oni neboli zlí, oni nám dali jesť, oni ma nechali spať, oni mi dali život, títo rukojemníci. Však o tom píšem v tom blogu, si to prečítajte. A toto je ten štokholmský syndrom, ktorý trpia títo zdravotníci, učitelia, všetci. Celý národ trpí týmto štokholmským syndromom. A čo ja a Zelenko Mezensko musíme urobiť? Vyslobodiť týchto rukojemníkov. Vyslobodiť ich a proste, aby si uvedomili, že ich trýznitelia, mučitelia sú obyčajní hajzli a dajú sa dať dole. A to sa dajú dole tak, že sa zjednotíme. Mám to seknem túto link, aby ste to mohli nájsť. Štokholmský syndrom slovenského národa. Jeden článok sa, mám to na dvoch blogoch, jeden blog sa volá Tajomstvo picovoličov odhalené, štokholmský syndrom slovenského národa. A na druhom blogu je to, má to nadpis Tajomstvo tohto zločineckého režimu odhalené, dvojbodka, štokholmský syndrom slovenského národa. Takže tam to si pozrite. No. Teraz idú dávať petíciu. Prečo to idú dávať petíciu? Čo to idú dávať petíciu alebo čo? Pozvánku. Pozvánku, no. No. Pozvánku na Ficovi. No, on sa na nich vysere. Prečo? Pretože toto sú hovna. Ani jeden z tých, kto nemá hodinky za 70 tisíc eur. Keby mali hodinky za 70 tisíc eur, to by ich rešpektoval. Ale keďže nemajú hodinky za 70 tisíc eur,
ako jeho kamarát, počiatek. No, tak všetci sú hovná. Všetci sú hovná. Vy máte honíky za 70 000 eur? Máte honíky? Nie. To znamená, že toto je hovno. Táto stredička je hovno. Prečo? Nemá honíky za 70 000 eur. No, ale počiatek má, tak to je Fico kamarát. S tým sa bude Fico rozprávať z počiatku. Ale Soutok? Nie. Kdeže? On nemá honíky za 70 000 eur, tak je hovno. No. A všetky sú tu hovná. Ani jedna nemá honíky za 70 000 eur, no tak to sú všetky hovná, tieto sestričky. No. Tak čo myslíte? O, čokolom. Čokolom. Jona pod čokolom. No. Rád. No. O, naďon. Se, naďon se. O, édeš andelom. Naďon se. A čo si myslíte, túto pozvánku, čo teraz Ficovi dáte, on odpovie, alebo... Alebo to zahodí do koša. Čo myslíte? Nem tu dom, jak sa povie po maďarsky? Či vy viete po slovensky? Nenavštívi vás, nenavštívi, on je arogantný hajzel, ten arogantný hajzel vás nenavštívi. Prečo? Pretože oni nemajú honíky za 70 000 eur. Keby mali honíky za 70 000 eur, potom ich rešpektoval. Pán Počiatek má honíky za 70 000 eur, pána Počiatek navštívi. Ale nemá 800 vil, no a čo mi to pomôže? Vám to nepomôže. Ja hovorím... Ale toto nechajte tak. Ja hovorím, Fico ich nenavštívi preto, pretože ich pokladá za hovno. Všetkých pokladá za hovno. A pokladá ich za hovno preto, pretože ani jedna z nich nemá hodinky za 70 000 eur. Ako pán Počiatek. Keby mali hodinky za 70 000 eur, oni by neboli hovno. Oni by boli uctievaní ako pán Počiatek. Oni by boli kamaráti Ficovi. Ale keďže nemá ani jedna z nich hodinky za 70 000 eur, všetky tieto setriči sú hovno pre pána Fica. Sú hovno a preto nepríde pán Fico. On sa s hovnami baviť nebude. On sa bude baviť s pánom Počiatkom. Ale týmito hovnami sa nebude baviť pán Fico. Takže takto. Pozvánku dostal. No a môžu ísť do ryti. Takže takto. Takže tak. Tak ono ten guláš. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. I have this wonderful feeling. Everything's going my way. Got a beautiful feeling, everything's going my way. Parku. No, a ja vám zaspievam niečo. Môžem vám niečo zaspievať? Kto chce, aby som zaspieval? Nikto? Oficovi zaspievaj. Môžem vám zaspievať niečo? Oficovi. Nie. Nie, že je Fico, ale nie dlho, to je... No, spievajte. Nie spievať, ale to je len proste hláška, ktorú treba skandovať. Nech žije Fico, ale nie dlho. Takže vážení, tuto nechcú nikto, aby som spieval, ale ja zaspievam aj tak. Počúvajte, čo viem zaspievať. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. I have this wonderful feeling. Albo beautiful feeling? Beautiful feeling. Everything's going my way. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. I got a beautiful feeling. Everything's going my way.
Takže táto moja pesnička krásna, z Oklahomy, to jeden cowboy spieval. Oh, what a beautiful morning, oh, what a beautiful day. I have this beautiful feeling, everything's going my way. Oh, what a beautiful morning, oh, what a beautiful day. I got a beautiful feeling, everything's going my way. Takže tak.